Na, szervusz! Lezder! Elköszömás! Na, most az hogy pezd már uhrizó. Na, gyertje uhrizó! Na, pripremi slovky. No, ale gyertje uhrizó! Na, ti vravím, že pripremi slovky. Jaj, počúvaj. Čo robíš budujúce sobotu? Na, nič. Na, ja chcem ísť na Lumen, na festival. Chyba aj ti, hradujú tam elementi. Jaj, ale ti ešte hrajú ako takedy, do hora? Lebo to neviem. No, počul som ich na skrúžky na balogu a hrali aj staré veci, aj dačo novo, ale malo by to byť takú do hora. Tak bude dobre, hýbaj. Hej, no dobre, to by som sa dám nahovoril. No a ako tam dojdeme, kde to je? No, musíme ísť do Trnavy, vezneme do akého spoja a dôležitvo je, aby sme tam boli 4. v sobotu o 5:30. Vtedy hrajú koncert. A? O koľkej? O 5:30. O 4? O 5:30. O 5? O 5:30. Dobre, nekryč, počujem. No dobre, tak sme zohráti do hodnotí, hej, vyzdvíjam ťa. Dobre, aj sa teším troška. No dobre, paráda, tak sa vidíme. A počkaj, ešte ti dám jednu facku. Vytiahnem z vrecka, počkaj. No, a to mi si prečo robil? Ja sa nohami v ľufte podpíšeš. Jaj, a nerob, radšej nie. Radšej hýbaj na ten koncert. A robím si srandu, dobre. Dobre. Ahojte, príďte. No, tak aby si tam bol.